My sme vlastne iba traja, sme ja, Gleb a Vibe. Čo tá akcia, čo ste mali tu v Ružinove? My sme tam mali ísť a ja som to zrušila, ale čo sa vtedy stalo? Zabila. Neviem, čo sa stalo, ale ja som tam veľmi chcela ísť. No a to bola chyba, lebo už nás tam nepustia. Zatiaľ nie sme v Amerike, takže po nás nikto nestrieľal a nič podobné. To je fajn. To sme radi. Nemusíme ani ochrankára mať so sebou, alebo tak. Ahojte, vítame vás v prvom dieli nášho podcastu s názvom By the Way. Moje meno je Patricia. Ja som Terry. A konečne sme sa dokopali k natáčaniu a uskutočneniu tohto dňa, takže som na nás veľmi hrdá, aj keď tento deň si priniesol rôzne struggles, už hovorím po anglicky výborne. No ale predstavme si nášho dnešného hostia, ktorým je jedinečný Tomáš Čipak alias Čipo. Nemáme zvučku. Badunc. To by ste mali dosadiť potom. To tam dáme, dobre, ďakujeme za radu. Tento podcast sponzoruje Mesokombinát a rovnako aj Atelier 36. Kde si viete prísť nahrať svoj podcast, viete si tu spraviť fotky alebo natrénovať svoje DJ-ské mixovanie. Sme veľmi radi, že si náš prvý host. Ako sa cítiš ako prvý host? Všetko je raz v živote poprvýkrát, takže som rád, že som váš prvý. A vieš, prečo sme si ťa vybrali? Neviem, ale určite to za chvíľu zistím. Proste sme sa tak zhodli, že Čipo je taká osobnosť nášho života, ktorá nás ovplyvnila. A hlavne si nás dvoch teda kamarát a okrem toho, že máš podľa nás aj celkom zaujímavý život, tak ťa poznáme a cítime sa v tvojej spoločnosti komfortne, takže sme si ťa preto vybrali. Nie som diskomfortný, Tomáš. Presne tak. Každý sme mali s tebou nejaké životné obdobie, ale však aj k tomu sa dostaneme. Ale aby som ťa ešte ja trošku predstavila na začiatok, tak ty si teda najviac asi známy ako Glebov manažér, si aj začínajúci DJ som počula. Potom si account manažér a čo ešte všetko si? Povedz nám. Akože v tomto období môjho života by toto sedelo. Robil som akože veľa vecí predtým, čo sa týka prác a podobne a to si môžeme niekde prejsť kľudne. Ale toto akože sumarizuje asi teraz môj nejaký fokus životný. A čo si najviac? Tak ja mám akože tie práce, ako keby, ak to tak povieme, tie joby 2 a je to ten account manažer a Glebov manažer, takže myslím, že je to tak narovnako. V tej reklamke proste robím cez deň a popri tom riešim aj Glebové veci, sme viacej cez víkendy, takže je to také celkom vyrovnané, by som povedal. Ale akože Glebov manažer, alebo teda s Glebom koľko spolupracujem, tak je to asi dlhšie, ako robím v reklamnom svete. Ale tam bolo tiež veľa levelov. Tak aké je to v skratke byť Glebov manažer? Čo to všetko obnáša? No, je tam veľa vecí samozrejme, či už je to bukovanie koncertov, jednanie s nejakými partnermi, nejakým spôsobom aj nejaké produkcie nejakých menších eventov, väčších koncertov. Ako keby je to taká produkčná robota viac, kedy vlastne on si niečo vymyslí a ja mu vlastne pomôžem, aby sa to nejakým spôsobom stalo. A je to všetko, niekedy mu proste vybavím aj namontovanie klimatizácie domov, ale... Všestranný. Presne. My si budeme kradnúť slovo, ale my rovnako myslíme. Hej, to by ste mali naraz hovoriť. No a tak, čiže je to taká fakt širokospektrálna práca, ktorá nemá úplne že dané mantinely. A zároveň sme akože aj dobrí kamaráti, teda dúfam. A čiže je to také, že máme aj tie osobné veci, aj tie pracovné veci a nejakým spôsobom sa nám to už zo pár rokov darí sklobovať dokopy. A vy ste boli predtým nejakí kamaráti, alebo ako si sa k tomuto vlastne dostal? Vieš čo, to bolo zaujímavé. My sme sa akože registrovali už dlho nejakým spôsobom z tej takej undergroundovejšej klubovej scény, a.k.a. Subclub a podobne. Ale ja som sa vlastne vtedy, myslím, že bavil s jeho DJom, s Hugom. A ja som vtedy robil, teraz už to vlastne môžem povedať, lebo už aj neexistuje to miesto. Tak som robil v Babkovom divadle a som tam robil také, že nočného strážnika, keď som bol ešte na Vysokej a som proste v noci tam spal v tom divadle a mňa chodili pozerať kamaráti. Tak na tajnáš a sme sa tam proste po večeroch bavili. No a raz mi takto napísal Hugo, Hype Train Shoutout, že či si môžu prísť niečo natočiť a tak si prišli niečo natočiť, nejaké zábery do klipu a tam sme sa nejak dali do reči a najprv som ich začal postupne že voziť na koncerty, potom sa mi pridávali nejakým spôsobom nejaké ďalšie povinnosti a pridávali tými mesiacmi a rokmi, až vlastne to prišlo do toho, že
už som teraz ako keby full time toto. A to je také legendárne, že v čipovom aute. To sa používa často aj v pesničkách. Áno. Áno, to robím aj doteraz, samozrejme, lebo jazdíme spolu tie koncerty. My sme vlastne iba traja, sme ja, Gleb a Vibe, takže je to taký krehký biorytmus v tom aute a áno, aj veľa šoferujem. Takže si vždy šofer, alebo? Vždy nie, samozrejme aj Gleb šoferuje, Vibe nešoferuje, tým tomu chcem povedať, aby si už konečne spravil vodičák, lebo je fakt starý chlap na to. A takže my dvaja sa striedame, niekedy ja idem viac, niekedy on ide viac, takže je to také hravé. Je to hravé. Možno to je jeho taktika, že môže piť, nemusí šoferovať, nemá vodičák, tak si vypije vždy. Vieš čo, ja si myslím, že áno, je to tak. Prekúkli sme ho. Áno. Ja si myslím, že on sa za to úplne nejak neschováva, on to vyhlasuje verejne. Teraz sa bavíme o Vibovi samozrejme, lebo moc nepije. A tak, čiže určite je za týmto nejaký alkoholický dôvod. A ja som videla, že predávaš svoje legendárne auto. Je to pravda? Áno. Auto z klipu Hey G, Volvo 740 je práve na predaj. Link bude v popise. Link bude v popise. Kľudne to spromuj. Áno. Áno, predávam ho, lebo ako správny autičkár sa chcem posunúť zase na nejaký nový projekt, lebo ja už som ho nejakým spôsobom dal aj dokopy a tak, čiže je čas si zobrať nejaké ďalšie auto, ktoré je možno viac pokazené ako toto a dať ho dokopy a trošku sa s ním vyhrať a potom zase ďalšie, takže je to taká moja záľuba, mám rád staré autá. Ale bude určite v mojom srdiečku, lebo je to také prvé staré auto, ktoré som mal, takže bude mi za ním smutno, ale určite bude niekomu ešte inému robiť radosť. A čo také bizarné ste zažili s tým autom, alebo čo také sa udialo v tom aute, čo nikdy nezabudneš? Vieš čo, v tomto aute až toľko nie, lebo v ňom sme ani nejazdili na koncerty, to je také, že ja ho mám tuto skôr po meste v Bratislave a skôr ho využívam ako nejakú takú kulisu, keď niečo treba, alebo tak. Ale akože v autách sme zažili veľa vecí, ako keď sa vozíme. Kolízy bolo veľa, akože takých, že skoro nejakých. Niektoré sa dostali samozrejme aj do textov, ako keď som zrazil králika ešte s Glebovou starou Audinou. To sme išli niekde v Česku. Ja akože nerad zabíjam zvieratá, ale proste on nám tak rovno vbehol, že už som nemal šancu sa vyhnúť, tak sme mali jedného králika na svedomí a potom chýbala nejaká časť auta. No. Ale aj ty máš nejakú, nie? Skúsenosť si mi hovorila teda, že si sa viezla vlastne. Áno, to som chcela povedať, že hrala som v Olomouci a tam vtedy vystupoval Gleb a bol tam Mefek a ty a išli sme spolu v aute. Pamätáš si to? Áno. A vy ste tam dávali také zadery, že ja doteraz, neviem, proste ja som sa tam celú cestu tak smiala. Normálne sa jej to vrilo do pamäti a teraz na to každý týždeň aspoň raz spomína však. Ja si pamätám, že vám dal ten promoter CBDčko, že zoberte si CBDčko a Mefek, že teraz keď si dáš CBDčko, tak ti dorastie ruka. A takéto veci tam hovorili, lebo proste všetci promovali a predávali CBD. Takže... Áno, to CBDčko bol taký všeliek. Doteraz je podľa mňa. Áno, od rakoviny cez vypadávanie vlasov. To mi nepomohlo. Ale áno, tak ono vieš, že keď si v tom malom priestore tak, a cestujete veľa hodín, tak je blbé byť ticho. Takže to ticho vyplňame blbými vtipmi. Alebo teda aspoň nejakými vtipmi. Ale väčšinou sa na nich smejeme, aspoň my teda minimálne, ostatní nás nepočujú väčšinou. To je skvelé. Bola to legendárna jazda. Tak sme radi, že si to užila, na budúce môžeš tiež využiť služby. Ešte si pamätám, že ste sa pýtali také dosť osobné otázky, že ste sa nehambili, že no a týmto chodíš a henten čo? Tak ono vieš, že aj to je súčasť, tak to je také, vieš, tak vlastne to carpool karaoke, len my nespievame, ale sa pýtame. Tak niečo to bolo. Hej. No aby sme prešli teda od auta k niečomu inému, ty si už predtým počúval rap? Než si začal robiť túto prácu? Áno, akože bol som veľký rapový fanúšik. Mne ešte môj bratranec, keď som mal nejakých 11 rokov, alebo 10, mi pustil Trosky. To bolo akože taká prvá vec.
a odvtedy už to nejakým spôsobom išlo. Akože tá repová hlava som väčšia teraz samozrejme, lebo nasávam knowledge aj napríklad od Gleba, ktorý je najväčšia repová hlava, ktorú poznám, čo sa týka nejakých vedomostí a znalostí, že on akože vie fakt všetko. Prejdeme teda k spomínanej tvojej práci. Ty si hovoril, že si account manažer, takže si Glebov manažer, account manažer, čiže ty si proste veľa manažerov máš v sebe, jak sme už povedali pred podcastom. Ako zvládaš balancovať aj prácu, aj nočný život, víkendy, cestovať? Bola to dlhšia cesta, samozrejme. Tá Glebová stránka, alebo teda tá tour stránka tam bola dlhšie, takže vlastne tú ďalšiu prácu, alebo ďalšie práce, ktoré som si k tomu pridával, už sa mi podarilo nejakým spôsobom do toho tak pomalšie dostať, už som si našiel nejaké mechanizmy. Ono vlastne cez týždeň proste aj mám čas na tú prácu. Jediná nevýhoda je to, že aj vlastne teda tie veci pre Gleba viem riešiť popri mojej práci. Accounta napríklad, ale problémy pre nejakého iného človeka, samozrejme pre mňa už nie, tak môžu byť tie víkendy, lebo proste v piatok skončíš v práci a miesto toho, aby si išla do wellnessu, tak sadaš do auta a ideš do Košíc na koncert a potom v sobotu hráš v Uherskom Hradišti a v nedeľu prídeš domov večer. Ale ja som sa vlastne naučil asi nejakým spôsobom relaxovať aj tými cestami, aj tými našimi vtipmi popri. Väčšinou sa snažíme, už aj teraz nie sme takí, že by sme akože sa museli že nejak všade opiť, alebo tak, že väčšinu koncertov... No, ste ujovia. Už sme ujovia. Ešte nemáme, lebo už má 30, ešte nemám. Ja som vlastne najmladší z nás troch teraz momentálne. Tak my proste ideme po koncerte domov, že ak je to že blízko, tak proste radšej prídem o 4 ráno do Bratislavy, ako prísť o 12 a mať vlastne už tak polovicu nedele preč, takže sa snažíme akože chodiť aj tak pekne domov a dobudiť sa vo vlastnej posteli. Ale tak vlastne Gleb už bude otec, takže už musí byť slušný a ty ho v tom musíš podporiť ako správny manažér. Dobrý ujo? Alebo krstný otec. To ešte neviem, uvidíme, ale áno, určite. Veď už by to malo byť každú chvíľu nás každú minútu. Podľa takže... našich hodín nie, tie sa zastavili. Áno, podľa tých, ktoré keď vidím von. Takže áno, už by to malo byť, takže určite, ale myslím si, že je na to dobre pripravený. Ty si vlastne manažment študoval, alebo si sa k tomu dostal nejako životnou cestou a náhodou? Vieš, ja som študoval akože média, žurnalistiku skôr, tak akože z tejto oblasti. Mali sme tam nejaké manažerské predávky, vyslovene, že by som bol nejaký že študovaný manažer, sa nedá povedať. Ale ja si myslím, že väčšina ľudí, aj teda už len v tej hudobnej oblasti, už potom v tej reklamnej, tam tých ľudí má viac tú školu, tak nie sú akože vyštudovaní, ale skôr je to o tom skillsete, že vedieť si zadeliť veci, určiť si priority, nejakým spôsobom si proste tie tasky odškrtávať, že toto som vybavil, toto musím vybaviť. Je fajn poznať ľudí, to bola moja devíza, že čak my sa poznáme dlho, takže ja som... A odkiaľ sa poznáte? Ja by som strašne chcela vedieť, odkiaľ sa poznáte. No povedz tento príbeh. Zo Zary sa poznáme, my sme spolu robili v Zare. A ja som poznal vždy veľa ľudí nejakým spôsobom, lebo som chodil na party veľa a vlastne aj som si, teda otec mi tak dlho hovoril, že to nemá žiadny zmysel chodiť takto veľa na party a vlastne veľa tých kontaktov, ktoré teraz mám a ktoré využívam pri svojej práci, sú práve z týchto mojich období, keď som mal 15, 16, 17 a každý víkend som bol v nejakom inom klube, takže tam to máš vedieť. Networking je extrémne dôležitý, takže máš to tam. Skáčeme si do rečí, lebo my to tak proste chceme, to tak malo byť. Nie, ja som chcela povedať, že asi všetci to tak máme. Že všetci sme tu traja takí dosť kluboví. Ja sa s tebou teda poznám vlastne skrz Instagram a potom si pamätám, že prvýkrát akože naživo som ťa stretla práve v klube. Takže to bolo na nejakom techne. Je to možné. A potom vlastne ty si predtým žil v Prahe, čiže nejak som ťa nestretával, potom sa sem presťahoval. Som 4 roky som tam bol. A čo si tam robil? Tam som študoval, potom som tam pracoval v Red Bulle a potom som tam pracoval v prvej reklamke svojej, takže tam bol taký vstup do môjho reklamného sveta, do tej časti, tak tam som vlastne začal a hej, až 4 roky som tam býval, ale potom som sa vrátil naspäť. Čiže ty si tam išiel kvôli práci?
kvôli škole, potom som tam ostal kvôli práci, kvôli vzťahu, akože tam bolo veľa nejakých elementov, ale potom zase naspäť som sa aj vrátil kvôli tomu, že ja som proste z tej Prahy musel behať kvôli koncertom každý víkend. Hore, dole a chalani tiež proste, keď v nedeľu prišli do Bratislavy, tak ešte mali nejaký kúsok tej nedele alebo tak a ja som proste musel sadnúť na vlak, na autobus, na auto, dojsť do Prahy, väčšinou som došiel niekedy okolo polnoci, mohol som ísť rovno spať ráno do roboty. Takže... A nenarúšalo ti to nejaký osobný život alebo niečo také? Akože áno, určite som nejakým spôsobom nejaká nočná sova, alebo teda niektorá časť mojej práce sa odohráva v noci, takže je to možno komplikovanejšie, čo sa týka nejakých partnerských a takýchto vzťahov, ale takú cestu som si vybral, takže... Ty si teraz vlastne zadaný? Nezadaný. Lebo ja si pamätám, keď sme začali spolu chodiť, keď sme spolu robili. O čom neviem. Nie, keď sme spolu robili v Záre, tak vtedy si mal dlhodobý vzťah. Áno. A to potom... už sa veľakrát zmenilo. Áno, takže... to dáva to zmysel. Áno. A taktiež to vnímam tak, že je to náročné možno sklobiť s tou prácou, keď robíš aj cez deň, cez týždeň, potom v noci, cez víkend, nemáš veľa času na vzťah, takže... Ale keď sa chce, tak sa dá. A musíš stretnúť niekoho, kto to toleruje a rešpektuje a dokáže si to prispôsobiť aj k tebe. Tak. Amen. Stalo sa ti, že ti to niekto netoleroval? Ešte taká rýchla otázka. Akože určite áno, určite sú aj s tým problémy, lebo je to proste prirodzená súčasť takéhoto vojna. My sme jak vojaci. My sme jak vojaci proste, vieš, my ideme na misiu, niekedy sa vrátime, niekedy sa nevrátime, takže je to proste taký bojový život. Čiže bola tam aj nejaká žiarlivosť? Akože určite je to... Ideme do hĺbky. Ako často ste boli spolu? Povieš nám? Koľkokrát ste mali sex? Ježiš, dobre. Mali. Hej, akože určite je. Tiež sa stretávam, či už akože s veľa ľuďmi za večer, takže... A je to, myslím, že o nejakej vzájomnej dôvere a tak. Takže. Určite. A kebyže máš porovnať svoj život pred 10 rokmi a teraz, tak sa veľmi zmenil? No, o 180 stupňov. O 360. Keď som povedal 365. 365. Nie, tak keď 10 rokov dozadu som akurát vychádzal z konzervatória, to som ešte som vlastne možno študoval konzervatórium, neviem presne, ale vtedy ja som vlastne vyštudoval spev, tanec a herectvo na konzerve. Čo si vyštudoval? Spev, tanec a herectvo. Aha, lebo si to tak zamrvala, že som ti nerozumela. Hey. A no to už mi odchádza ten herecký jazyk. Ale no a vtedy som ešte bol taký, že možno by som bol herec a tak, ale nejakým spôsobom som prehodnotil svoje ciele a zvrtol som to na takúto cestu. Ale náhodou, ja som ťa videla v Rodinných prípadoch. Aj. Tam započala tvoja herecká kariéra? Vieš čo, Rodinné prípady neboli prvý seriál. Ja som akože v tom období, keď som ešte študoval herectvo, keď som bol na strednej, tak som hrával, akože som hral v takých viacerých. Väčšinou to boli také epizódne postavy a vždy som ho rozprával, že nebol som úplne že křový. Povedz aké, ja chcem vidieť aké. V Kolonáde som hral, v tých Rodinných prípadoch, v Oteckoch som hral, ešte v nejakých takých, ja už neviem, jak sa volali tie seriály, lebo popravde moc nepozerám toľko. Pravdepodobne nejaké nemocničné to bolo. Niečo. Teraz som hral inak v seriáli Nemocnica, čo bol. Som hral sanitára Františka. Aj s Markom Damianom tam. On tam je teda dlhodobo, ja som sa tam iba tak objavil. Takže som si zopakoval moje staré herecké časy. To bol teraz mesiac dozadu. A tak no, takže vtedy som si myslel, že budem mať takúto hereckú cestu, ale ešte som si povedal, že spravím nejakú takú istotu a vlastne tá istota ma ako keby začala viacej baviť, takže som teraz tu. Proste going with the flow. Áno, go with the flow. Povedali. Dáme tam preklad. Ja chcem vedieť, kedy to bude v telke. Ja myslím si, že už to bolo. Už to bolo? Lebo... Mal si to dať na story. Určite. Myslím, že Big Horse mi hovoril, že už to videl v telke, takže... Asi si pozriem archív. No. Normálne na archív. Že aký si dal herecký výkon. Lebo niektorí v tých rodinných prípadoch sú takí, že som veľmi nahnevaný. A to všetci. Hej, akože aj tie rodinné prípady, to už išlo dávno, samozrejme, že to bolo staré, ale hej, no, tam každý diel sú extrémne vybičované emócie. Aj si sa na to inak dlho pripravoval? Vieš čo, asi ani nie. My sme vtedy boli takí, aj akože na konzerve sme boli takí rozohraní, že tam zase ako
v tom seriáli máš ísť práve, že menej ako keby z toho divadla, lebo v divadle akože si viacej expresívny a viac môžeš preháňať tie emócie, aby to ľudia cítili až do 24. radu dozadu a tie seriály sú práve, že by mali byť menej, lebo hráš na tú kameru, všetko je vidno, takže vlastne máš byť taký viacej zorganizovanejší v tých emóciách a nemoc prehrávať, takže tam to bolo také, že fakt sme sa to učili tam pred tým tesne. Ale z môjho laického oka usudzujem, že si dobrý herec, lebo sa pekne vyjadruješ, takže si myslím, že... Ak nemáš čo robiť, tak ešte si pridaj toto. Áno, tak ono stále sa do toho dá vrátiť, akože to je už nezabudnúť. Keď už teraz vyštuduješ, tak už by si to nemal zabudnúť. To je jak bicykel. Ja som ináč tiež 8 rokov chodila na literárno-dramatický odbor a potom som bola v Luduse, ak to poznáš. Ludus poznám. No a potom som nejako sa na to vykašľala, ja neviem doteraz, že prečo. Ja som tu medzi samými hercami normálne začínam tu klepať. Podpisy toto poprosím. Máš ešte miesto niekde? Ešte niekde by si mohol. Herecký sendvič. Áno. Ináč ja som rozmýšľala, že tento podcast by sa mohol volať sandwich, že akože by bol ten človek medzi nami. Ale potom som sa bala, že by to bol moc sexuálny podtón. Keby sme boli na černom gauči, tak určite. Podľa mňa by the way je dobrý. Dobrý názov. Je, len akože tak, že mi to napadlo z prche. OK. Zapisujem tiež. Teraz nám to niekto ukradne. Poďme ďalej. Poďme k nejakým takým shows a tvojim zážitkom. Že my tu máme takto scenár na teba pripravený, by si nemyslel. Dobre. Že by sme tu mali len biely papier a by sme dôležito. Zbalil si niekedy nejakú babu na to, že si global manažer? Vieš čo, nesnažím sa to nejakým spôsobom používať ako tú nejakú... Ja sa povedal, že baliacu taktiku, ale akože nie je to, že prvá vec, ktorú hovorím, že robím. Je to také, že keď sa ma to spýtajú, tak to poviem, ale nie je to vyslovene, že nevieš čo, že akože, že nie je to... ja si myslím, že to je akože taká tá easy way, takže by the way. A skôr teda radšej zbalím nejaký vtip alebo niečo. Takže... To ti ide, môže byť. Hej. A nelepili sa na teba také tie backstage hosts? Vieš čo, no my akože moc backstageové host nemáme, my akože sme takí, že sme radi sami a nemáme ani radi, že veľa ľudí v backstage, takže my sme takí akože že dosť introvertní outsideri v tomto a akože určite sa tam objavia nejaké dievčatá, ale neviem, akože je to také, že my skôr akože sa najviac snažíme, že si spraviť tú svoju vec, spraviť to dobre v ten večer a ostatné veci už sú také druhoradé, že nie je to nejak, že... To je pekné. Aby ste sa tam proste dobre cítili, tak si to tam spravujete. A aký si mal nejaký taký zážitok bizarný? Napríklad, že sa nejaká show nepodarila, alebo že... Že niečo sa tam úplne že pokazilo, alebo proste bolo to niečím... No, čo sa týka Československa, tak akože dlhodobo samozrejme sú to problémy so zvukom a niekedy sú proste, že väčšie a niekedy najväčšie. Niekedy ti proste zrazu v polke koncertu padne celá elektrika a nič sa nedeje. To sa mi stalo tiež. Alebo proste nefungujú basáky, nefunguje odposluch. Akože je toho, že mega veľa. Minule sme mali stres, lebo sme boli, myslím, že v Olomouci v Esku. Shout out Joshua. Tam sme boli spolu. Áno, tam sme boli viackrát spolu. No a tam práve, oni tam majú tie ohne na stage, také tie odpalovačky, ja som ich aj raz dokonca ovládal. Oni tam majú aj taký ručný. Áno. A bol tam jeden fotograf a on úplne, že jemu to asi 3 cm od tváre sa mu odpalovalo. Ja som nechápal, že či on má nejaký šiestý zmysel, že vždy vie, že kde má stať, ale úplne, že takto okolo neho išli plamene, už stále sme boli v napätí. Kedysi sa to dialo viacej, že nám chodievajú akože ľudia na stage, že nejakým spôsobom si zmyslia, že v strede koncertu si idú spraviť selfiečko na stage a podobne. Tak som niekedy musel zhadzovať akože ľudí. Oni to tak necítia, vieš, predstav si, neviem, že prečo to robia, ale tak predstav si, že si na Slačikovom kvartete a vylezieš im na stage a ideš si s nimi spraviť fotku, vieš, tak si myslia, že ten rap asi je nejaký voľnejší. Raz sa mi v Brne stalo, ja som akože celkom ťažký v nejakej norme a väčšinou som ťažší ako ten človek, čo zhadzujem a v Brne sa mi stalo, že som prišiel a som chcel takého chalana akože vyhodiť preč a ja som s ním nevedel pohnúť. Normálne, že keby tam bola skala, on mohol byť dvojnásobne ťažší odo mňa, tak som musel použiť nejaké chmaty, aby som ho chcel vyhodiť. Jaké chmaty ovládaš? Vieš, ani že chmaty, no som mu nejak musel, ja neviem, som myslím, že postúpal po achilovkách a vyhodil som ho dole zo stage, lebo fakt nechceli ísť preč.
A tak, akože väčšinou takéto nejaké srandy. Zatiaľ nie sme v Amerike, takže po nás nikto nestrieľal a nič podobné. To je fajn. To sme radi. Nemusíme ani ochrankára mať so sebou, alebo tak, takže fajn. A považuješ sa za nerváka? Alebo si skôr taký ten kľudnejší typ? Že keď sa dejú takéto veci, tak sa zachováš s nejakou chladnou hlavou, alebo si, že more, čo sa tu teraz deje, idem do toho, vieš, že... Nie, akože ľudia, čo ma poznajú, tak vedia, že ja som celkom taký kľudný a vyrovnaný. Málo ľudí ma videlo sa hnevať. Ja som ťa videla sa hnevať. Preto sa pýtam túto otázku, vieš čo? Na jednom koncerte som ťa videla sa hnevať, keď ešte som ja robila s Megom a boli sme tam so Soňou. Viem, že Gleb tu na koncerte si tam ešte bol, myslím, že aj s bývalou priateľkou. A viem, že som sa na teba pozrela a ty si bol takto celý čas, si sa mračala vtedy, že dobre, nejdem ani... Áno, keď sa mračím, akože to hej, ale akože vyslovene, že by som sa naštval a idem sa s niekým byť, to zase nie, akože ja som taký, že dosť kľudný a radšej sa to snažím riešiť nejakou pacifistickejšou metodou. Ale skúpať po achilovkách. Áno, a to bolo fakt dávno, to bolo ešte tak 4 roky dozadu, alebo 3. Ale hej, no, asi myslím, že som taký viac kľudný a že si to... Akože mne prídeš veľmi kľudný, že toto bol jediný krát, kedy som ťa zažila, že vyzeral si, že si mal nervy. Áno, málokrát sa to stane. Väčšinou, keď sa tam niečo začne, takže že si nejakým spôsobom nejaký dominový efekt, že jedna vec sa pokazí, druhá, tretia, štvrtá, tak už začnem byť taký, že čo sa deje a prečo sa to deje. Takže tak, ale... snáď teda aj myslím si, že trošku sa už nejak naše kluby a promotéry zlepšujú a že to bude stále lepšie a lepšie. A keď ste na takých veľkých akciách napríklad, ako je, že festival, vieš, Grape, Pohoda alebo niečo v tomto zmysle, tak je to lepšie zastrešené po tejto stránke, alebo je to práve, že opačne, že sú tam viac tieto problémy, alebo práve, že sa to stáva v takých, že kluboch? Vieš čo, skôr by som tie festivaly väčšinou tam majú už aj takých ako keby viac profíkov, ktorí už majú odzvučené veľa a hlavne akože majú tie stage podchytené, hlavne akože Grape, Pohoda, také tie väčšie Uprising, Karsov Ostrava, alebo také tie proste väčšie Beats for Love, tam proste väčšinou tam teda na 99% robia ľudia, ktorí vedia, čo robia a aj tie zvukovky sú kratšie aj tak, čiže by som povedal, že väčšinou sa to deje v takých buďže menších festivaloch, alebo v kluboch. Som si aj myslela, som sa chcela v tom utvrdiť. Takže to bola možno moja otázka úplne od veci, ale nevadí, poďme ďalej. Keď si nevedela, tak A mal si už niekedy taký moment pri nejakej showke, nejaké veľké, alebo festivale, alebo skrátka moment, kedy si povedal, že wow, že toto, čo robím, je mega, čo sme spolu dokázali a ako ma to baví? Akože určite, tak stále aj keď proste Gleb dostane platínu a tak som akože hrdý, že yes, dal to. Ja som možno tomu nejakým spôsobom pomohol, ale je to hlavne celé o ňom. A takže pri takýchto nejakých momentoch určite aj teraz napríklad dostal cenu Tatra banky, tak som bol taký hrdý. Takže aj keď sme mali také prvé väčšie, že napríklad na Pohode sme mali, že 10 000 ľudí alebo teraz na Beats for All sme tiež mali taký, myslím, že my z nejakých okolo 20 000 ľudí tam bolo na tom hlavnom stage, že akože už to vyzeralo tak a svetovo. Takže to sú také fajn momenty, že si povie, že asi to má zmysel, že nejakým spôsobom sa to robí dobre a sky is the limit. To bolo krásne. A čo tá akcia, čo ste mali tu v Ružinove? Ste tu mali pri tej fontáne takú veľkú vec. My sme tam mali ísť a ja som to zrušila, ale čo sa vtedy stalo? Zabila. Neviem, čo sa stalo, ale ja som tam veľmi chcela ísť. No a to bola chyba, lebo už nás tam nepustia. No áno, to bola výborná akcia, teda určite aspoň z pohľadu návštevníkov. Nejako, že takto my sme to mali ako nejakým spôsobom vybavené všetko, aj vlastne policajti o tom vedeli. Vlastne ani nás nikto nevyhodil odtiaľ, my sme mali elektrinu z mesta, všetko, len u nich na úrade nastal nejaký komunikačný šum, plus ešte išli aj voľby. Takže sa im tam posťažovalo nejakých 100 babiek, alebo koľko to bolo telefonátov, tak museli byť trošku na nás prísni, ale nič sme z toho nemali. Takže v poriadku. Bola to super akcia, tento release. Myslím, že prišlo okolo 2 500 ľudí dokopy.
A bolo to veľmi pekné, akože bolo z toho cítiť silu ulice. A z pohľadu DJ-ky sa teraz opýtam takú juicy otázku. Nemusíš odpovedať, keď nechceš, ale možno, že to budeš vedieť takto z backstageu Glebovho života. On mal vlastne napísáno. Čo sme tu na neho pripravili, chudák. Nemusíš odpovedať. Nemusíš, ale môžeš. On mal vlastne najprv DJ-a Andyho, potom mal DJ-a Mefeka a potom mal Viba. Ešte tam bol aj Hugo. Hugo bol s Mefekom, no. A prečo vymenil tých DJ-ov? Vieš čo, tak ja si myslím, že to sa deje v živote, že proste vymeníš ľudí okolo seba nejakým spôsobom. Nemusí to byť nič dramatické, proste príde nejaký moment, buď si v niečom nevyhovujete, alebo proste niekto sa chce niekam ďalej posunúť, chce niečo iné robiť, takže to je taká zmena. Takisto ako môžeš zmeniť label, môžeš zmeniť auto, môžeš zmeniť DJ-a. Že nebolo tam nejaký skrytý beefik. Vieš čo, nič dramatické, ako ľudia by to chceli, ale je to proste taký klasický život. Nuda. Ešte tu máme takú jednu poslednú otázku, že takú spicy otázku. Ktorého repera na Slovensku, že absolútne si nejdeš? Proste je niekto taký, tým, že ty počúvaš rap, máš rád rap, nie? Takže je niekto taký, čo si povedal, že fú, Bráško, že tak toto vôbec. Vieš čo, akože konkrétne, že by som nejak úplne, že hejtoval niekoho, vyslovene sa nedá povedať. Skôr mne sa raz za čas stane, lebo keďže ja počúvam aj veľa rapu, aj si pozerám proste na YouTube tie nové releasy, tak raz za čas mi tam vystrelí nejaká úplná hlúposť, čo má 50 zliadnutia, ja si poviem, že what the fuck. Ale nie je to také, že vyslovene, že neznášam tohto jedného. Že akože keď niekoho nepočúvam, tak ho proste nepočúvam, ale nie je to, že by som ho čakal niekde do zbraňov. Nie si nejaký ščipo-hejter, hej. Že budeš takto písať komentáre. Akože poviem si niekedy, že čo to je za blbosť, ale väčšinou je to také pri nejakých takých skôr cringeovejších nejakých releasoch malých, že nejaký rapper od niekiaľ vydá nejakú túto, ale nie je to vyslovene, že by som niekoho nemal rád. A videli ste ináč teraz, mi včera ukazovali kamoši, že je taký český song, že Hafo, a je tam taká baba na vodítku a to je riadny bizar. Akože nie je to rapový song, ale ty si to už počul? To je jeden z takých bizarov. Vieš čo, niečo mi to, neviem, či som to videl. Ja som videl najbizarnejšiu, asi to bola, že Queen mrdú z Otom Ferocity. To je úplne bizarný videoklip, to odporúčam si pozrieť a myslím, že ten klip sa dá pozrieť iba na Pornhube. Ale je to bolo akože taký bizar, čo som si povedal, že wow, že akože vždy si myslí, že už niečo nové nepríde nejakým spôsobom a toto napríklad ma dosť prekvapilo, že niekto natočil, takže to ma tak prekvapilo, ale akože... O tomto si ešte nepočul? O tomto som počul a nevidel som to. Ja som to videla. Videla si to? Ja som to videla včera prvýkrát a nerozumiem, ale zaujímavé. Je to strašné. Podľa mňa už Emi Lacovej pesnička Skromná je oproti tomuto, že strop, že super. Hej, to je hrozné. Jemná pieseň. Áno. Milá. To je... Dobre, tak... Oživujte dievčiny. Keď prídem domov, tak si to pustím. Pustite si to všetci, čo pozeráte a ak chcete stratiť pár minút svojho života bizárom. Tak to môžete povedať. Ja sa chcem ešte vrátiť k jednej otázke, ktorú sme zabudli, ktorú sme spomínali aj na začiatku, že teda si začínajúci DJ. To sa ja musím spýtať, vieš, ako konkurencia je na trhu. Áno, nebudem asi sa úplne pohybovať v tvojej polievočke, ale nedá sa povedať, že začínajúci DJ skôr, teraz vlastne Janko Král mal takú akciu, že zrazu, kde vlastne akože ľudia takto z nejakej hudobnej alebo umeleckej oblasti sa naučia cez jeho LFO školu hrať. A tak sme sa stretli, že ja, Bandurko a Sarah Weiss, takto traja a odohrali sme proste sety. Naučili sme sa za nejaké 2 týždne proste. Nedá sa povedať, že naučili sme sa hrať, lebo to by som akože zhodil prácu a teda skill DJ-ov. My sme boli skôr takí music selectory. Samozrejme, nemali sme ani dokonalé prechody, ani nič podobné, že proste bolo to skôr také, že sme ukázali nejaký svoj hudobný vkus a snažili sme sa pri tom vyzerať možno nejak DJ-ovia. Ale hej, akože celkom ma to bavilo, možno ešte niečo také príde teraz, že možno si niekde zahrám, ale skôr to bude také niečo malé, že akože nechcem sa že úplne že profilovať teraz ako DJ,
Ale bola to super skúsenosť určite a odporúčam každému sa len tak zo srandy naučiť hrať, možno nás to bude baviť. Mne sa to páčilo, ja som tam bola. Ty si tam bola, áno. Osobne som Tak si to vidíš. pozerala, takže hodnotím to pozitívne, keby náhodou chceš prejsť na kariéru DJ-a, tak môžeš. Dneska sme ti našli toľko nových kariér. Áno. Áno, ty ešte aj fotíš vlastne, počkaj, ty si úplne, že... Toto je každého multitalentovaný čavo a preto sme si ho práve vybrali. Áno, už nefotím úplne tak veľa, ako som fotil. Kedysi som sa hral s analógom viacej. Aj som vlastne akože tak aktívnejšie fotil a zbieral si ľudí do portfólia, ale teraz už menej. Aj sa mi pokazil jeden môj obľúbený foťák a nikto mi ho nevie opraviť. Takže to ma tak naštvalo. Takže vyzývame. Opravárov foto. Napíšte nám všetci opravári do komentárov. Tak. A tak, ale akože je to sranda, no, trošku sa pohrať s tým, aj s tou fotkou a zachytávať to tak nejak inak. Ale ja som vždy fotil iba na analóg, ja som nikdy nebol akože digitálny, že mňa bavilo to, že to aj nebolo tak opäť dokonalé a orezané, nikdy som to neupravoval, takže sa mi páčila taká aj tá špina na tom trošku. To si pamätáme z čas ešte Zary, keď sme boli, že si už vtedy fotil. Áno, to som myslím, že začínal. Áno? OK. To Takže som už vtedy si začínal. bol ščipa fotograf. Tak. Dobre si Gleb vybral, pozrite sa. Čo ty všetko vieš tam, one? No, porobiť. keď sme si to takto zhrnuli, ja sa normálne čudujem, že čo všetko sme teba vyťahli. A že jak to stíhaš všetko. No. Niečo stíhaš, niečo nestíhaš, niečo ťa dobehne, takže... Tak máme tu na záver prekvapenie, ktoré bude súčasťou každého podcastu a bude to hra pre nášho hostia alebo hostku. Pre teba sme si pripravili hru Rýchle otázky, ktorá bude mať ale update. Takže bude mať 3 kola a každé kolo bude ťažšie, náročnejšie a viac spicy, juicy, akokoľvek to nazveme. Takže si pripravený? Nádherne si to povedala. Pripravený. Som. Dobre, tak začneš prvým kolom? Idem prvé kolo. Akože zase nečakaj nejaké extrémy, hej, ale Neviem, snažili tak sme som sa. pripravený na všetko. Prvé je také normálne, hej, že klasika a potom sa to bude trošku zintenzívňovať. Takže sladké alebo slané? Slané. To majú byť rýchle odpovede ináč. To bolo pomalé? Bez O. Nebereme O. Burger, pizza. Burger. Pracovať radšej cez deň alebo v noci? Aj. Výborne. Čierne alebo farebné ponožky? Čierne. Stratiť zrak alebo stratiť sluch? Stratiť sluch. Praha alebo Bratislava? Bratislava. Basket alebo fitko? Basket. Celý život žiť na jednom mieste alebo sa stále sťahovať? Na jednom mieste. Nike alebo Adidas? Nike. Alebo Nike pre niektorých, Nike. ktorí by sa chceli Práve posťažovať. som vás išla opraviť. Filmy alebo seriály? Seriály. Výborne, prvé kolo máš za sebou. Vidím sa, Nič jak to 5 proti vlastne 5. neznamená. Vieš, že si myslím, že si to boli všetky nevyhral. tie 3 dokopy. Nie, my len chceme vedieť, že Hej. ak nás niečo zaujíma, nejaká tvoja odpoveď, tak sa k nej bližšie dostaneme, ale čierne ponožky sú super. Áno, je to ľahko Ja kombinovať. som zabudla, čo si odpovedal. No dobre, tak si ready na druhé kolo. Nejaký stretching. Na to. Poďme na to. Rap alebo R&B? Rap. Brunety či blondíny? Brunety? No ešte, že tak. My sme boli blondiny, ale už sme brunety, takže dobre si odpovedal. Správna odpoveď. Ďakujem. Slipky alebo boxerky? Boxerky. Práca account manažera alebo Glebovho manažera? Glebovho manažera. Beyoncé alebo Rihanna? Rihanna. Grape alebo Pohoda? To sa nedá úplne, lebo Musíš. Rýchle. Grape, Aj, ale nie. Tetovanie alebo čisté telo? tetovanie. Dobre, ja som spokojná zatiaľ. Cestovať do minulosti alebo do budúcnosti? Do budúcnosti. Vysoká alebo nízka žena? Vysoká. Čítať myšlienky alebo vedieť sa rozprávať so zvieratami? Čítať myšlienky. Ty by si chcel vedieť čítať myšlienky? No, To fakt. to by Ja radšej nie. Ale tak to vieš aj vypnúť, vieš? Akože Ja- nie je to, že Aha. prídeš a takto ťa ohúči 50 miliónov ľudí naraz, vieš? Ty by si bol Na nejaký námestí. špeciálny No čudlík, akože hej, že by dalo si- by sa, to by muselo sa, vieš, ešte špecifikovať, že ako by fungovala tá schopnosť. A zvieratá by mohli byť také, že z toho by si sa mohol možno aj viac blázniť. Vieš si predstaviť takú veveričku, že uvidíš niekde po ceste a úplne ju počuješ, čo má v hlave, vieš, možno to nechceš. No.
Alebo psa svojho. Vieš si myslíš, že sa chce mojkať, úplne si ho mojkáš a pes iba, že... Alebo zistíš, že všetky mačky ťa naozaj chcú zabiť. Hej, no. Nie, moja mačka určite nie. Že uvidíš. Dobre, ešte čo si sám odpovedal? Počkaj, Riana, to úplne súhlasím. Tetovanie na tele, áno, však tu sedíme. No, Ja by no som všetko chcela byť sú- ináč neviditeľná, to by som chcela byť. Taká Čo by si možnosť s tým tu nie je. robila? Proste by som išla, Do banky a vybrala trezor? Akože to jediné mi príde také, že... ale tak môžeš ísť aj do lietadla, sa tam proste nastúpiš a nemusíš platiť, vieš. A kde budeš sedieť? Na vecku. Neviem. To nemáš premyslené. A keď to mám otvorí taký taký pocit. starý pán Tak to, s hnačkou. Ja to Tam budem mať nechceš zadarmo. Nechceš sedieť. Budem mať zadarmo let, ktorý bol za 20 eur. No, nevyhrala som to. To sa dá. A musíš si vyberať lety, kde nie je všetko obsadené. Ale hej, asi hej. Odpovedal si, že do minulosti alebo do budúcnosti? Do budúcnosti. Chcel by si vedieť, čo bude? Tak neviem, meniť minulosť mi nepríde až také, že nie je asi moc veľa vecí v mojej minulosti, ktoré by som úplne že veľmi chcel zmeniť. Že myslím si, že aj tie zlé veci nás dostanú tam, kde sme teraz. A takže skôr by som radšej vedel, že aká je športka, vieš, alebo niečo také. Takže, To mi nenapadlo. no. A prečo si vybral Grape? Vieš čo, ja mám obidva festivaly strašne rád, som to akože fakt, že trepol. Na Pohodu chodím 10 rokov už, alebo možno aj viac. Takže tam som napríklad dlhšie. Grape teraz vlastne bol taký pekný aj s tou vátrou, že sa mi to páčilo. Fakt by som si, že nevedel vybrať, lebo obidva festivaly mám rád. Na každom máš aj iných kamošov. Dá sa povedať niektorých, že niektorí fakt chodia iba tam. Takže každý má tie svoje Pohoda je viacej taká rodinná, taká viacej celá že diskusia tak, že všetko je to taký celkový Svätá kultúrny, omša. celkový nejaký kultúrny zážitok. A Grape tiež už, ale zase Grape som mal vždy taký divokejší, s kamarátmi proste non-stop niekde beháš, takže je to také, ale teraz samozrejme už keď sme tam viac menej vždy pracovne, tak je už toho menej, samozrejme máme tam nejaké povinnosti, takže... A ja mám rada na Pohode vítanie. Áno, Vítanie slnka je aj jedna z mojich Také rodinné, obľúbených, že? áno. Tam Samé rodiny, stretneš tam tých ľudí ráno. Každý vyzerá rôzne. No, tak vydržať do 7:30, či kedy to je, nie je že úplne jednoduché. Je to bizar, keď tam Poznáme porovnáš tie rôzne skupiny ľudí, ktorí tam sú. No. Ale je to zážitok, odporúčame. Áno, Vítanie slnka na Pohode. Dobre, poďme na tretie kolo, ktoré má byť akože viacej spicy. Takže, alkohol alebo zelené? Alkohol. Peniaze alebo sláva? Peniaze. Stretnúť lásku na celý život, nájsť kufrík a v ňom 1 000 000 eur. Kufrík a 1 000 000 eur. Uver. Dlhodobý vzťah alebo sex na jednu noc? Asi dlhodobý vzťah. Jedna žena po celý život alebo 1000 rozličných žien? 1000 by som nezvládol fakt, takže jedna. Ale že by si mal iba tú jednu, vieš? No áno. Že už žiadnu inú. No od tohto momentu kľudne. Takže ženy, vyzývame vás. Pekná tvár alebo dobré telo? To je ťažké. Skôr pekná tvár, lebo je to také, vieš čo, dáš tam sáčok na hlavu. Je to... Ale tvár sa dá prerobiť. Väčšinou by to mal byť akože taký ten whole package, že to musí súladiť aj tá tvár s tým telom, že nie je A to... telo sa dá dať vždy dokopy. No, Tiež, ty kokos. pravda. Ale prírodzeným spôsobom aj väčšinou. Teda, áno. Ale pozeráš sa skôr na postavu najprv alebo na tvár? Väčšinou vidím skôr, ak teda nejaké dievča neprejde rýchlo okolo mňa zozadu alebo niečo, tak väčšinou vidíš najprv tvár, akože si myslím, až potom. Sú muži, ktorí najprv pozerajú, že... To Akože, sú rýchle otázky, Všetky to sú rýchle otázky. Ja som sa úplne pridala otázku. Dobre, ideme ďalej. Ísť po party domov alebo afterka? Kedysi afterka, teraz už domov. Česká alebo slovenská rapová scéna? Slovenská. Klub Dole alebo Účko, alebo teda Subclub? Subclub. Porsche Boy alebo Shimi? Porsche Boy. Dobre. Tak Ideme to bola sa- naša hra. Ďakujeme ti, že si prišiel. Ďakujem. Ale nie. Dobre. Nemal Takže si ty- s tým nejaký problém. No. Asi nie. Čakala som, že budeš viac váhať. Necítil som sa tým komfortne. To sme radi. Na budúce prikúrime. Keď tu ešte Štvrté náhodou kolo. príde. Extrémne spicy. Joj.
Akože... Čertovo kolo, mohli by ste tu mať také koleso, vieš, že to roztočí, že tam budú úplne najhoršie otázky na svete. To môžeme možno vymyslieť bude iná hra, takže kľudne sa môžeš ešte ďalej pričiniť ako spolúčastník podcastu. Budeme to vymýšľať aktivity. Výborne. Mne sa to veľmi páčilo. Ďakujeme, že si bol dnešným hosťom. Ďakujeme. My si, myslím, veľmi dobre vybrali, ja som spokojná. Zazdieľal si s nami veľa zo svojho života, takže ešte nám prezrať tvoj Instagramový profil, ľudia ťa môžu follownúť, ak chceš. Scipo.world Takže dáme do popisu. Svet, ale po anglicky sa to píše. Sledujte. Shoutout. Lajkuj, share, subscribe. Ďakujeme, že si to povedal za nás. Áno, je to súčasť toho. Je to dôležité, aby ste nás sledovali, aby ste dali lajky, subscriby. Podporí nás to, ak sa vám tento podcast páčil. Ak sa vám páčil host, tak nám dajte vedieť tiež v komentároch. A ďakujeme za strávený čas spoločne s vami. Ďakujeme. Dúfame, že tu bude viac ako 150 pozretí. Ja budem doma klikať. 151. A ďakujeme hostovi, že prišiel ešte raz. Veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Ak chceš ešte niečo odkázať nakoniec, tak teraz je to... Odkázať svetu, choďte na koncerty, kupujte si hudbu, kupujte si merch. Ďakujeme a... Ďakujeme, čaute. Čaute. Čaute.